Vítajte v politickej arene! K zahájeniu olympijských hier v Paríži, kedy sme boli svetkom vystúpenia tzv. Queer Community, kde sa muži prezlečení za ženy naaranžovali, podľa vzoru obrazu Posledná večera od Davinciho sa musela vyjadriť aj Anna Belousovová. Na svojej sociálnej sieti uviedla, vždy platilo, že počas otváracieho ceremoniálu sa hostiteľská krajina snažila ukázať to najlepšie, čo má. A snažila sa poslať do sveta nejaké posolstvo. Nadvezuje to na poslanie pôvodných aj obnovených olympijských hier. Olympijské hry vznikli v starovekom Grécku a ich účelom bolo posilňovať jednotu jeho obyvateľov. Súčasťou hier bolo vyhlásenie posvetného mieru. Jednotlivé skupiny v počas hier prestali medzi sebou bojovať. Tradíciu olympijských hier obnovil na konci 19. storočia Francúz Pierre de Coubertin. Ten tiež navrhol olympijskú vlajku na bielom podklade 5 kruhov, ktoré symbolizujú 5 kontinentov. Keď to zhrniem, pôvodným poslaním bola jednota národov, mier, propagácia športu a všetkého, čo s ním súvisí, teda fair play, zdravý životný štýl, rozvoj tela aj ducha a čo z toho všetkého ostalo. To nám názorne ukázal otvárací ceremoniál v Paríži. Olympijskú vlajku s piatimi rôznofarebnými kruhmi si organizátori vyložili ako symbol LGBT a vstýčili ju hore nohami, ako by chceli dať najavo, že tu bude všetko naopak. A naozaj, ako sa ukázalo kultúrny program, bol oslavou LGBT agendy v štýle dúhových pochodov, aby asi dokázali, že nič im nie je sveté, cieľom hanobenia sa stala posledná večera od Leonardo da Vinci. Tento stred dvoch kultúr renesancie a tzv. novodobej kultúry západu však len potvrdil známu pravdu. Ten, kto nemá talent, snaží sa jeho nedostatok kompenzovať urážkami toho skutočného umenia. Ten, kto má v duši prázdno, závidí a preto chce ničiť duše iných mocností, nedali pokyny svojim zbrojnošom. A tak sa bojovalo ďalej na Ukrajine, v Gáze a v ďalších vojnových ohnízkách sveta na miesto propagácie zdravého životného štýlu sa na pódiu váľal akýsi obézny bakchus. Či čo to bolo? Krátko pred začatím prebehla tlačov správa, že bezpečnostným zložkám Francúzska sa podarilo odhaliť nejakého ruského agenta, ktorý mal za úlohu sabotovať otvárací ceremoniál. Pri jeho sledovaní som nadobudla dojem, že to urobili preto, aby sa mohli zhovadiť sami. Vrátim sa k úvodu mojej úvahy. Každá hostiteľská krajina sa zvyčajne snaží programom na otváracom ceremoniáli ukázať to najlepšie, čo má. Ak je to tak, že Francúzsko nám predvčerom ukázalo to najlepšie zo svojej kultúry, tak tvrdenia o dekadencii a súmraku západu nie sú len výmyslom. Mnohým vadí, neustále pretláčanie agendy LGBT doslova všade. Bez toho už sa už nič nezaobíde. Paríž nám ukázal, že už nejde len o agendu. Ide o ideológiu. To bolo to hlavné posolstvo súčasných olympijských hier svetu. Chorú ideológiu máme právo aj povinnosť odmietnúť. Aj a hlavne ako kresťania. Tu neplatí. Nastav druhé líce. Veď aj Kristus zobral bič a vyčistil chrám. A okrem Božej lásky, kresťanstvo pozná aj pojem Boží hnev. Byť kresťanom neznamená byť ovca, ktorá sa nechá viesť na bytúnok. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.